Dnes sa naučíme tanec rýchleho tempa zo Šemetkoviec, šemetkovskú poľku. Hudák, hraj. Takže prvý motív, prvá kombinácia na mieste. Otočíme sa s týmto motívom. A zmena. Vpred. Zad. A hustý. To isté ešte raz. Takže na mieste. 8, 2, 3. Otočíme sa. A vpred. Najprv obyčajný. A teraz hustý. Hop. Párové krútenie okolo partnerky. 2 nástupy, pravá, ľava, točíš. Ešte, drž. Pravú nohu vnútornú trošku predkopávaj. Bude zmena smeru. 3. A. Prava, ľava, prava, ľava, prava. Točíš. Výborne. A celé od začiatku, čiže prvá kombinácia na mieste. A. A okolo partnerky. A pôjdeme vpred. Hop. Najprv obyčajne. A teraz hustý. Pozor, príde párové krútenie. 3. A nástup, prava, ľava. Točíš. Nezabudni predkopávať pravú vnútornú nohu. A bude zmena smeru. Hop. Prava, ľava, prava, ľava. Až do konca a zastavíme. 3. Hop. Nasleduje druhá kombinácia. Hraj. Takže prvý motív. Zmena. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a ešte raz. Znova 7 pravou nohou. Raz, 2, 3, 4. Pridrukám partnerky. A ideme. Hop. Pozor, cifra pravou. A vrátime sa späť. Hop. A pravou a ukončíme. Hop. Teraz si pretancujeme celú kombináciu. Hudák, hraj. Takže prvá. Otočíme sa s ňou. Môžeme aj dvakrát. A poď vpred. Pozor, dvojitý. A budeme krútiť v páre. Prava, ľava. Pravú nohu predsúvaj, nezabudni. A zmena smeru. Hop. Zastavíme. A kombinácia druhá. Hop. Cifra pravou nohou. Zastav. A ešte raz. A párové krútenie. 3. Hop. A zmena smeru. Poď. A prvá kombinácia. Vpred. Hop. A vzad. Okolo. Jeden. Druhý a ideš preč. Hop.